Dobre, moje dámy a páni, takže po prvom priestrihu príchodu sa hlásim teraz ja. No a pretože aj minulý rok bolo video z lyžovačky, tak aj tento rok spravím, aj keď minulý rok bola v januári. Teraz sú na prázdniny jarné. No, tak tu máme sneh, tak na začiatku, aj keď tu je tak veľa snehu, na Svalborde bude určite nejaký ten sneh. Dobre, tak zatiaľ sa smýva. Teraz bude ďalší prestrih a tento rok mám so sebou dve kamery. Je to moja BenQ kamera a moja nová Nikon kamera. A s BenQ kamerou natočím aj niečo zaujímavého zo svahu a nie len nejaké také debilné prestrihy, ako to bol minulý rok. Tak môžete sa to ešte tak pozrieť. Tento rok som úplne niekde inde. Tento rok nie som v Cherutánsku, ale som na takej hranici medzi Tyrolskom a Salzburgom. Dobre, my sa ideme postrihu. Čau. Dobré ráno, moje dámy a páni. Dneska je pondelok ráno a tuto, takto, keď sa tak pozriete, tak není to tak úplne vidieť, ani tak s ľudským okom to tak nie je vidieť, ale sneží a teraz je viacej zasnežené ako včera, no aspoň dúfam. A keď tuto dole je tráva, ale tuto dole je tráva, ale na to sú balkóny, takže to môžeme odpustiť. Takže môžeme ešte niečo z ráňajok, alebo ešte pred lyžovaním natočím. No a potom pôjdeme lyžovať, no natočím vám aj nielen nejaké tie úplne že malilinké veci zo svahu, ale takmer, že ja vám to ukážem. Do jednej ruky si zoberiem paličky a do druhej ruky si zoberiem kameru a takto budem natáčať. Možno, že budeme ešte robiť takéto vlog. Takmer, že budem takto si zoberiem tú kameru a budem hovoriť. Asi takto bude vyzerať, ale späť nie. No, tak v popise videa budete mať v jakom lyžarskom stredisku sa nachádzam a ako lyžujem, je to úplne že inde, aj keď to je, nie je to úplne až ďaleko od seba, ale som inde. Tak, čo vám môžem ešte povedať? To je všetko. My to ideme po strihu. Dobre, takže teraz sme na lanovke a chodíme niečo aj z jazdy. Aby sme nerobili, že sme stále iba foteli a cesta a to je všetko. Tak teraz uvidíte niečo z jazdy. Pani, dneska je streda. No a včera som si zabudol si zobrieť na svoj kameru. To znamená, že som sa nič nenatočil. Včera bolo úplne že super počasie a teraz sa pozrite na toto. Úplne, že neviem, či to je vidieť, ale úplne, že sneží silno. No silno úplne nie, ale približne tak silno ako v piatok. To je v piatok, čo vypadla doprava v celej Bratislave. No tak teraz som to prehnal. Ale tak je to dosť.
Takže aj keď dneska, no, tam je dosť hmla hore. Keď sa pozriete, tak je tam dosť veľká hmla, ešte aj tam, dokonca tam je ešte väčšia hmla a tam pôjdem lyžovať. Jej. No takže natočím vám zase hmlu. Dobre. OK, takže dneska je streda, ale ideme na lyžovanie. Yeah. A ideme na štutok. Dobre, takže lyžovačka už končí a ešte budete mať nejaký ten záznam z cesty späť a to je všetko. Nezabudnite, nevypínajte toto video, pretože na konci budete mať ešte bonus. Facebook stránku, tak ja si to budem dole v popisu, pretože mi to nejde nahodiť. A túto takto výrobu
môžete kľudne malo dobre, aby ste neprepásli ďalšie videá odo mňa. Takže díky, že ste si to video a čík, mare.